Vítam vás u ďalšej recenzie, ktorú sme si pre vás pripravili. Tentokrát tu máme elektrokolobežku Lamax E-Racer SC50. Na začiatku recenzie si povieme nejaké také základné letakové informácie o jej technických parametroch. Potom si povieme niečo o jej funkciách, o jej výbave, čo všetko ponúka s doplnkov. No a nakoniec si ukážeme, ako sa kolobežke darí na rôznych povrchoch, v rôznom teréne, v rôznych podmienkach. Takže na začiatku k tým parametrom elektrokolobežka je vybavená jedným elektromotorom, ktorý sa nachádza v zadnom kolese. Elektromotor má výkon 1000 W. Funguje v kombinácii s batériou, ktorá má kapacitu 14,5 Ah alebo teda 870 Wh. Výhodou je vyššie prevádzkové napätie, ktoré dosahuje 60 V. A bežne elektrokolobežky vhodné do mesta ponúkajú väčšinou to prevádzkové napätie okolo 36 V. Potom také terénnejšie alebo výkonnejšie elektrokolobežky majú 48 V, no a 60 V uvidíte sami v teréne a pri nejakom stúpaní, že tá kolobežka si s tým dokáže veľmi pekne poradiť aj vďaka tomuto parametru. Maximálna rýchlosť elektrokolobežky je obmedzená na 25 km za hodinu, ale existuje spôsob, akým môžete tento limit deaktivovať a tým pádom kolobežka zvládne až 60 km za hodinu podľa niektorých zdrojov. Každopádne uvidíme sami v teste, koľko vlastne vytiahla. Elektrokolobežka ponúka maximálny dojazd približne 70 km, ako uvádza výrobca. Ja som s kolobežkou jazdil na rôznom teréne, ktorý kombinoval stúpania, klesania, ale bol to relatívne dobrý povrch, boli to cyklotrasy a na jedno nabitie som prekonal približne 60 až 65 km, čo je v podstate potvrdenie výrobcom uvedených informácií. Každopádne v nejakých iných podmienkach, v prípade nejakého horšieho počasia, kedy by bolo chladno alebo naopak nejaké extrémne teploty, tak vtedy už by ten maximálny dojazd mohol trochu klesnúť. Môžeme sa tým pádom presunúť ku konštrukcii elektrokolobežky, takže kolobežka je vyrobená, alebo jej rám, konštrukcia je vyrobená dominantne z hliníka. Celkovo kolobežka váži 29 kg. Jej nápravy sú vybavené 10-palcovými pneumatikami, respektíve 10-palcovými kolesami, ktoré sú doplnené vzduchom plnenými pneumatikami. Pokračujeme teda na tú výbavu a ako vidíte, tak obidve nápravy sú vybavené týmito blatníkmi. Vzadu aj vpredu je blatník plastový. Každopádne plastová je len tá krycia časť, ktorá má na starosti, alebo ktorá má zabrániť prieniku nejakých nečistôt na chodidla jazdca. Ale tie časti, ktoré sú na vás namáhané, to znamená samotná náprava pochopiteľne, tak tá je kovová, plus aj tieto nosníky bočné, tie sú obidva kovové. Takže ten blatník na svojom mieste stojí veľmi pevne, nikam sa nehybe, takže z môjho pohľadu je to veľmi dobre kvalitne spracované. Vpredu je tá situácia podobná, tam je ten hlavný nosník, čo je vlastne ten mostík na tej vidlici, samozrejme kovový. Predok potom toho blatníka je plastový, zadná časť je tiež plastová, tu už to trochu viac, je to trochu flexibilnejšie, ale z hľadiska efektivity nemám čo vyčítať. Nech už som s tým išiel cez blato, cez vodu, tak moje chodidlá zostali vždycky suché. Ako vidíte, tak vpredu máme odpruženie. Sú to klasické piesty. Z hľadiska efektivity opäť nemám čo vyčítať. Popíšeme si bližšie potom počas jazd v nejakom horšom teréne. Vzadu máme tiež odpruženie, ktoré je k tomu, že je veľmi dobré efektívne a ja som bol s ním veľmi spokojný. Tak je aj výškovo nastaviteľné. Prostredníctvom tohto závitu môžete nastavovať jednak výšku a s ňou aj potom tuhosť toho odpruženia. Ako ste si už určite všimli, máme tu vzadu kotúčovú brzdu, vpredu je potom doplnená motorovou brzdou, no a ešte k tomu, teda vpredu máme bubnovú brzdu a ešte k tomu tam je aj motorová brzda. Zároveň s motorovou brzdou prichádza aj rekuperácia, takže pri nejakom brzdení alebo pri jazde z kopca a brzdení môžete získať nejakú tú energiu do batérie naspäť. Z výbavy a konštrukcie je ešte vhodné spomenúť nášlapnú alebo nástupnú plochu. Ako vidíte, tak tá je relatívne veľká. Z hľadiska šírky je veľmi
veľmi výhodná, s tou šírkou proste nemám žiadne problémy. Skôr sa mi zdá byť trochu krátka a sama o sebe je na prvý pohľad dlhá. Ale tým, že tu vzadu máte túto časť, ktorá slúži na zaistenie toho rozloženého stavu elektrokolobežky, tak jednoducho to chodidlo, buď ho môžete mať smerom von z jednej strany alebo z druhej strany. Lenže nie je to veľmi pohodlné, takže najčastejšie ja som mal petu na tejto časti a inak druhé chodidlo viac vpredu. Čiže nedávno som testoval elektrokolobežku Lamax E-Tank SA70, ktorá mala podobne širokú tú nášľapnú plochu, ale tá zadná časť bola trochu lepšie riešená, bola trochu dlhšia tá zadná časť a tam sa mi stálo o niečo pohodlnejšie. Tu je skrátka pre mňa trochu náročnejšie nájsť ten správny postoj. Každopádne, ako som hovoril, je dosť široká, takže môžete mať nohy aj vedľa seba, aj za sebou. Takže toľko k tej nášľapnej ploche. Z výbavy je ešte vhodné spomenúť, samozrejme máme tu stojan, ale to už je dneska na každej elektrokolobežke. Ďalej tu máme už na riadidlách odrazky na ľavej a na pravej strane. Keď už sme pri tom osvetlení, máme tu predný reflektor LED-kový, ktorý je kombinovaný s touto odrazkou, uhlovo nastaviteľný. Vzadu máme potom taktiež koncové svetlo, ktoré počas brzdenia blíka. Okrem toho tu máme ešte aj tieto prídavné svetlá po oboch stranách toho podvozku, ktoré jednak počas brzdenia blikajú a zároveň fungujú ako smerovky, takže elektrokolobežka je vybavená aj smerovkami, čo je výhodné, hlavne v premávke. Môžeme sa presunúť na riadidlá a postupne aj na funkcie elektrokolobežky, aj keď to už sme si trochu načetli tou rekuperáciou a motorovou brzdou. Takže riadidlá majú veľmi výhodnú šírku 65 cm, v horšom teréne, v nejakých stiesnenejších priestoroch veľmi dobre sa s tou kolobežkou manévruje, pri vyšších rýchlostiach jazdec v podstate nestráca vôbec stabilitu vďaka tým širším riadidlám. Na pravej strane riadidiel tu máme ovládanie plynu a v podstate jediné tlačidlo na tejto strane, ktorým sa zapína alebo vypína elektrokolobežka. V tom zapnutom stave tým tlačidlom, krátkym stlačením zapnete alebo vypnete osvetlenie, dvojitým stlačením rýchlym potom meníte rýchlostný režim. K tomu sa ešte dostaneme. Táto časť je prídavná, to je príplatkový doplnok, ktorý uvidíte pri testovaní maximálnej rýchlosti, je to na prichytenie telefónu. Na ľavej strane tu máme trochu komplikovanejšiu situáciu, ale stále ľahko pochopiteľnú. Máme tu teda ovládač blinkrov s dobrou, jednoducho sa ovláda s tým palcom a príjemne to kliká. Nestane sa, že by ste ho náhodou stlačili a taktiež je to potom doplnené aj zvukovým signálom, uvidíte za chvíľu trochu neskôr, takže sa nestane, že by ste ho zabudli vypnúť. Pod blinkrami tu máme potom ovládač, alebo teda spúšťač, proste klaxón elektronický, taký ten nepríjemný. Okrem toho tu máme potom z druhej strany taký ten typický tradičný zvonček, ktorý ja osobne trochu preferujem viac. Ešte aby som sa vrátil celkovo k tej konštrukcii, rád by som spomenul kvalitu spracovania. Počas jazdy v podstate nič nehrká, jedine návrat toho zadného odpruženia do tej svojej pôvodnej polohy vždycky trochu cukne, ale to je v podstate bežné u tých piestov, pretože nie sú nejakým spôsobom zbrzdené tie ich pohyby. Jediné dva detaily, ktoré by som z hľadiska kvality spracovania chcel spomenúť, tak sú gripy. Napriek tomu, že sú veľmi pohodlné na držanie, tá ergonomia na nich veľmi dobrá, tak vidíte, že sa s nimi dá pomerne jednoducho otáčať, takže to prichytenie na tých riadidlách nie je úplne, tých gripov na tých riadidlách nie je úplne ideálne. U niektorých terénnejších kolobežiek, ako práve napríklad spomínaná E-Tank SA70 od Lamaxu, alebo myslím, že to bola aj Blue Touch BT1000. Jednoducho niektoré z tých terénejších kolobežiek majú tie gripy prichytené manžetami kovovými, tie tu bohužiaľ nenájdeme a preto tie gripy takto cestujú vlastne na oboch stranách, takže toto by som ja vylepšil na strane výrobcu. Okrem toho potom tu máme tento hák, ktorý môžete použiť teoreticky na nejakú batožinu, ale zároveň funguje na zaistenie
toho rozloženého stavu elektrokolobežky. Práve patrí do tejto časti, ale to si ešte ukážeme trošku neskôr. Hák ako taký je v pohode, každopádne vyrobený z plastu. A ja by som preferoval, keďže tá kolobežka váži 29 kg, tak by som preferoval, keby to zaistenie bolo kovové. Evokuje to pre mňa väčšiu spoľahlivosť. Skrátka, keď vám nejaký plast drží 30 kg, tak asi by ste preferovali skôr kov, aby mal na starosti takú, povedzme, veľkú záťaž. Takže toľko kvalite spracovania. Nič nevrzgá. Lakovanie vyzerá byť kvalitné, neošúcha sa nejak ľahko. Namáhané spoje, namáhané časti, všetko je vyrobené z kovu, respektíve z toho hliníka. Tam, kde sa dalo trochu ušetriť na tom materiále, tak tam sa ušetrilo. Vidť napríklad tieto blatníky, ale na druhej strane nie je to vôbec žiadne negatívum. Tie blatníky, ako som hovoril, tak sú skvelé. Po tejto malej odbočke sa vrátim teda späť k tým funkciám. Môžeme si kolobežku rovno zapnúť, aby ste videli aj displej. A ako vidíte, máme tu relatívne veľký ten displej, je farebný, aj keď to nemusí byť na tom videu dobre viditeľné. Každopádne je na ňom všetko, čo by ste mohli počas používania kolobežky potrebovať. A na pravej strane tu máme niekoľko pásikov, alebo tento stĺpec, ktorý nám ukazuje aktuálnu úroveň nabitia. Máme tu 5 dielikov, takže po 20% potom postupne bude klesať tento indikátor. Hneď nad tým indikátorom vidíte S, to znamená, že kolobežka momentálne aktívny režim Sport, alebo ten, ktorý je v našom prípade odblokovaný a dosahuje rýchlosť až okolo tých 60 km za hodinu. Dvojitým stlačením toho spomínaného tlačidla on-off zmením režim a vidíte, že sa nám tu rozsvietil tento panáčik, to znamená, že máme rýchlosť obmedzenú na 6 km za hodinu a je to ten tzv. Režim chôdze. Buď ho môžete použiť na nejakú veľmi pomalú jazdu, alebo ho môžete použiť, keď budete stúpať s kolobežkou do kopca. Tlačiť 30 kg do kopca je celkom namáhavé, takže v tomto prípade je to veľmi výhodný režim. Ďalej tu máme režim E ako Eco, kedy je rýchlosť kolobežky obmedzená na 15 km za hodinu, takže relatívne svižná jazda, každopádne stále úsporná. Ak si chcete byť istí, že do svojho cieľa docestujete, tak je tento režim výhodnejší. Nakoniec tu máme potom ešte D režim alebo Drive, kedy je rýchlosť obmedzená na 25 km za hodinu, takže taká svižnejšia jazda, menej dôrazu na tú spotrebu, na tú nižšiu spotrebu, ale väčší dôraz práve na tú rýchlosť. Takže vrátim kolobežku do režimu Sport, ako bol predtým. Presúvame sa ďalej do stredu. Ďalej tu máme percentuálny indikátor nabitia batérie, čo ja osobne veľmi preferujem. Hlavne keď tá kolobežka má rekuperáciu, tak je veľmi dobre viditeľné potom, ako tie percentá nabiehajú naspäť, nielen klesajú, ale počas toho brzdenia aj stúpajú. Takže toto ja hodnotím veľmi pozitívne. Je to podľa mňa lepšie a výhodnejšie ako tie 5 alebo niekoľko dielikové indikátory. Jednoducho človek vie lepšie odhadnúť, koľko tá kolobežka ešte v sebe má. V prostriedku v spodnej časti máme aktuálny, respektíve celkový nájazd kolobežky. Ďalej tu máme nad ním aktuálnu rýchlosť, ktorá je teda v desatinných číslach, jednoducho zaokrúhlené na desiatky. Takže nie je to čisto proste 15, 10, 4 km, ale 4,5 km a tak podobne. Zaujímavé riešenie, ešte som sa s tým nestretol. Úplne na ľavej strane, podobne ako na pravej strane máme indikátory toho nabitia, tak na ľavej strane máme v podstate to isté, akorát, že tuto znamená výkon. Takže počas jazd vidíte, koľko výkonu aktuálne elektrokolobežka využíva. Takže to je ten displej. Z funkcií sme si teda popísali motorovú brzdu, máme tam tú rekuperáciu, spomenuli sme si rýchlostné režimy. Keď už mám kolobežku zapnutú, tak môžem vám ukázať tie blinkre. Ako počujete, máme tam zvukový signál, plus nám to tu bliká. Ďalej tu máme elektronický klaxón, pomerne hlučný. Myslím si, že všetci naokolo budú vedieť, že prechádzate s ním, takže tam nemám čo vyčítať. To je z funkcií všetko, no a teraz vám ukážem, ako sa kolobežka skladá, len si kameru dám na svoju prilbu. Tak ako som spomínal,
Konštrukcia kolobežky je skladacia, respektíve rozkladacia. Tak ako väčšina elektrokolobežiek máme vpredu dva poistné mechanizmy alebo takú dvojitú poistku. Máme tu z boku toto tlačidlo, ktoré uvoľní jednu z tých poistiek, ktorú následne treba odtiahnuť smerom od tých riadidel preč. No a následne vidíte, že tu máme druhú poistku, ktorá sa sama vysúva tým, že dávam nižšie tú prvú poistku. V takomto teraz už máme tie riadidlá uvoľnené a môžem ich postupne znížiť. No a vidíte, že ten spomínaný kolík nám zapadne do tej spodnej časti, zacvakne sa tam a je na svojom mieste. Je na svojom mieste relatívne pevne, tie riadidlá idú do strany iba vo veľmi malej miere, takže pôsobí to celkom spoľahlivo. V takomto stave je kolobežka pripravená na nejaký transport a prípadne na skladovanie, ale ako som spomínal, tak ten háčik je plastový, takže by som preferoval skôr kovový v tomto prípade. Rozkladanie, respektíve opätovné zloženie kolobežky, je potrebné začať s tlačením tejto časti, ktorá je taktiež plastová, ktorá uvoľní ten háčik. Háčik je uvoľnený, môžeme teraz vyrovnať riadidlá. Teraz sa zacvakne prvá poistka a následne treba zaistiť druhú poistku a teraz je kolobežka pripravená na jazdu. Ešte v súvislosti s funkciami by som rád spomenul aplikáciu, s ktorou je elektrokolobežka kompatibilná. Je to aplikácia KingSong, ktorú nájdete v obchode Google Play aj App Store, takže je určená pre telefóny so systémom Android aj iOS. Aplikácia komunikuje s elektrokolobežkou relatívne rýchlo, stačí elektrokolobežku zapnúť a ak máte samozrejme na telefóne aktivovaný Bluetooth, tak telefón by mal nájsť elektrokolobežku. Pripojenie je indikované na displeji takým tým modrým symbolom Bluetoothu. Jednoduchá aplikácia, dobre prehľadná, hneď v tom úvodnom zobrazení vidíte aktuálnu rýchlosť a maximálnu dosiahnutú rýchlosť alebo maximálnu dosiahnuteľnú rýchlosť v danom režime, takže ak teraz zmením režim z toho športového režimu napríklad na ten režim chôdze, tak sa mi tá maximálna rýchlosť zmenila na 6 km za hodinu. Vrátim to späť na ten režim šport a ukážeme si ďalšie funkcie. Okrem toho, že tu máme túto úvodnú obrazovku, máme tu potom ďalšie. Na ďalšej stránke tu máme základné parametre, respektíve nejaké informácie o tej kolobežke, zostávajúci dojazd, to je veľmi výhodná informácia, trvanie od posledného zapnutia, využitie tej riadiacej jednotky, percentuálne nabitie batérie, aktuálne napätie, teplota motoru a tak ďalej. No a nakoniec tu máme ešte niekoľko zaujímavých grafov, napríklad ktoré súvisia s napájaním, s rýchlosťou, s teplotou a tak ďalej, takže pomerne bohaté informácie. Okrem toho tu je tá aplikácia doplnená nejakým dynamickým feedom, ale evidentne je to tu množstvo informácií z nejakých ázijských zdrojov. Ďalej tu môžete sa zaregistrovať a objavovať nejaké ďalšie informácie. Každopádne pre väčšinu už používateľov bude najdôležitejšia táto úvodná strana. Ako ste si mohli všimnúť, tak v tej spodnej časti tu máme niekoľko funkcií, takže môžeme priamo cez aplikáciu aktivovať klaxon. Neviem presne, čo táto funkcia ovláda alebo nastavuje, alebo čo sa za ňou skrýva. Každopádne o niečo dôležitejšie a prakticky využiteľnejšie tak je uzamknutie kolobežky, a to je táto možnosť zamknete auto. Ten preklad nie je úplne ideálny, takže ak aktivujete zámok, tak sa ozve tento zvukový signál a teraz ako náhle sa budeme snažiť s elektrokolobežkou odísť, tak počujete, začne pípať a už tu je aj alarm. Až kým nie je pomocou aplikácie odomknutá tá kolobežka. Takže výhodné na nejaké krátkodobé státie, pre mňa to je, niektorí výrobcovia to zamykanie nemajú dobre poriešené, niektoré kolobežky vôbec to zamknutie krátkodobé neponúkajú, takže toto je podľa mňa veľmi výhodná funkcia. Pomocou aplikácie môžete potom vypnúť kolobežku, zapnúť alebo vypnúť osvetlenie na tej kolobežke,
alebo zaheslovať kolobežku. Takže bez toho, aby ste tú aplikáciu spustili a napísali to heslo, ktoré nastavíte, nie je možné potom tú kolobežku používať. Okrem toho môžete v aplikácii meniť niektoré nastavenia elektrokolobežky. Takže môžete meniť nastavenia osvetlenia, ďalej môžete nastaviť to spomínané heslo, taktiež zmeniť dobu, po ktorej sa automaticky kolobežka vypne. Ďalej tu sa menia režimy a rýchlostné obmedzenie tých režimov, takže ak chcete, aby ste na tom eko režime napríklad išli pomalšie, tak môžete nastaviť na 10 km alebo na ľubovoľnú inú hodnotu až po 25 km za hodinu. Takže z tohto hľadiska je tiež tá aplikácia výhodná a prínosná. Potom tu máme čas, po ktorom alebo dobu, po ktorú musíte udržiavať stálu rýchlosť pre aktiváciu tempomatu, ktorý funguje na rozdiel od väčšiny konkurenčných elektrokolobežiek na rovnakom princípe ako u osobných automobilov. Takže kolobežka zaznamená rýchlosť, ale tu následne udržiava podľa výkonu. Takže napriek tomu, že budete stúpať, tak kolobežka bude túto rýchlosť udržiavať a keď napríklad to stúpanie prekonáte, tak naďalej tá rýchlosť bude rovnaká a kolobežka nezačne zrýchľovať ako v prípade konkurenčných modelov. Ďalej tu máme minimálnu rýchlosť, ktorú musíte dosiahnuť pri tom nastupovaní na tú kolobežku. Môžete nastaviť aj úplnú nulu, takže ako náhle stlačíte plyn, tak sa kolobežka môže rozbehnúť. Máme tam v predvolenom nastavení 3 km, takže sa musíte najskôr odraziť, až potom začne fungovať ten plyn. No a nakoniec tu máme možnosti rekuperácie a zrýchlenia alebo intenzity zrýchlenia, takže môžete meniť nastavenia účinnosti tej rekuperácie, opäť predvolenie 80% alebo intenzita plynu. Takže ak preferujete, aby mala tá elektrokolobežka taký väčší švih, môžete to nastaviť na tých 100%. Ak je to to zrýchlenie pre vás príliš vysoké, tak môžete ísť na nejaké nižšie hodnoty. Opäť 80% je predvolená hodnota. Takže aplikácia ponúka množstvo funkcií, množstvo možností, ktoré pri bežnom používaní určite môžete využiť. Každopádne nie je dokonalá, má množstvo chýb, jednak ten preklad nie je ideálny a taktiež aj niektoré údaje, ktoré sú tou aplikáciou ponúkané, tak nie sú správne. Príkladom je tá úroveň nabitia, ukazuje sa mi tu 98%, ale na kolobežke vidím 90%. Takže v tomto by mal ešte trochu na toto by mal výrobca trochu popracovať, ale všeobecne tie ovládacie aplikácie elektrokolobežiek majú tradične množstvo chýb, takže treba ich brať trochu s rezervou a využívať skutočne len tie funkcie, ktoré sú na nich skutočne spoľahlivé. Tak, teraz sa presúvame na samotnú elektrokolobežku. Ideme sa nej trochu zajazdiť, uvidíte, ako sa jej darí na rôznych povrchoch, na upravenom teréne, na neupravenom, nepríjemnom teréne, ktorý bude plný kopčekov, kamienkov, stúpaní, klesaní, menších zákrut a tak podobne. Tak teraz sa presunieme na mierne stúpanie v horšom teréne. Uvidíte, ako si 1000W motor v kombinácii s tým prevádzkovým napätím 60 V poradí s týmto stúpaním. Je to také miernejšie stúpanie, na ľahkom prevode na bicykli by ste ho ešte zvládli, ale je tam množstvo drobných kameňov, ktoré dajú kolobežke určite zabrať. Ale napriek tomu, že to je stúpanie, že ten terén je aký je, tak si s ním veľmi pekne vie poradiť. Sú to aj ostrejšie zákruty, takže tie širšie riadidlá sú teraz veľmi výhodné. Väčšie, menšie kamene, ostrejšie zákruta. Už radšej dosadnem a pokračujeme ďalej. Cítim síce tie kamene z tých riadidel, tie vibrácie sa presúvajú na tie ruky veľmi výrazne, ale nestracam stabilitu, stále je tá jazda relatívne pohodlná. Dám plyn teraz na podlahu, respektíve na maximum a uvidíme.
vidíte, že kombinácia výkonu 1000 W, toho mäkšieho odprúženia, 60 V prevádzkového napätia sú kombináciou, ktorá vás dostane aj cez takéto nepríjemnejšie kopce. Mám rýchlosť obmedzenú na tých 25 km za hodinu, nechcem sa to príliš rozbiehať. Jazda aj takouto lesnou cestou je veľmi pohodlná. Odpruženie plní tie nárazy, respektíve tie menšie nerovnosti veľmi efektívne. Mám pocit, že je trochu mäkšie, ako napríklad do tej predošlej kolobežky, ktorú som testoval, čo bola Lamax E-Tank SA70, tak tam bolo to odpruženie trochu tvrdšie. Tu máme opäť blato. Máme rýchlosť, takže sme ho zvládli bez problémov. Možno bude trochu náročnejšie. Ale v pohode. Široké kolesá nás podržali. Takže ako vidíte, v tom prírodnom teréne na tých lesných cestách takto kolobežka zvláda v poriadku. Tu už ten dezén trochu nám chýbal, nejaký ten hlbší dezén s lepšími drážkami. Už som sa šmykol pekne. Nechcem to príliš klopiť, pretože skutočne ten dezén je ten skôr hybridný, ale to už sa opakujem niekoľkýkrát. Opäť silnejšie stúpanie, teda väčšie stúpanie. Stále kolobežka ťahá, bez problémov. Vidíte na tom bočnom indikátore, no ale už sme dosiahli maximum. Takže tento zraz, alebo toto stúpanie je pre kolobežku v podstate maximum. Na bežnom bicykli, na ľahkom prevode, nie po sediačky, už pri nejakom postavení sa by to bežný jazdec mohol zvládnuť. Vrátili sme sa na upravený terén, sme na cyklotrase, máme tu mierne klesanie a uvidíte, ako sa bude kolobežke dariť v týchto podmienkach. Ale keďže ma už príjemne prekvapila v tom horšom teréne, tak si myslím, že na tomto asfalte, že sa aj bude dariť podobne dobre. Po tomto klesaní nás bude čakať mierne stúpanie, ktoré na bicykli bez problémov zvládnete na ľahších prevodoch. Každopádne ku koncu tam bude ostrejší stupák. Menšie, väčšie nerovnosti, plní to odpruženie efektívne. Nejaké drobné vetvičky na ceste alebo nejaké kamienky, nejaké vystúpené kanálové poklopy by ste mali zvládnuť bez problémov. Máme nejaké drevo, ani som ho skoro necítil. Stále teda stúpame, ako si môžete všimnúť okolo. Kolobežka si drží tých 25 km za hodinu. Dostávame do tej ostrejšej pasáže. Tempomat máme aktívny. Kolobežka ide na takmer plný výkon. Môžem kľudne pribrzdiť a uvidíte, ako zrýchluje do kopca. Bez problémov. Vážim 65 kg, toto je tá ostrejšia pasáž kopca a napriek pribrzdeniu až takmer zastaveniu opäť sme sa rozbehli na tú maximálnu obmedzenú rýchlosť tej kolobežky. A teraz ideme z kopca a uvidíte, ako funguje rekuperácia. Vidím teraz na displeji 72%, takže budem tú rýchlosť udržiavať na nejakých nižších číslach a uvidíme, kam sa s tou kapacitou alebo s tým nabitím batérie dostaneme. No, každopádne vidíte, 77%, vidíte, že tá rekuperácia má nejaký význam, je to relatívne efektívne a tiež sa mi páči, že pri tom percentuálnom indikátore
keď brzdíte a je aktívna tá motorová brzda s tou rekuperáciou, tak sa objaví taký malý červený blesk, ktorý informuje o tom, že tá rekuperácia prebieha a baterka sa v podstate dobíja. Presunuli sme sa do premávky, aby sme vyskúšali maximálnu rýchlosť kolobežky. Takže máme aktívny ten režim S ako sport. Kolobežka je odblokovaná a podľa informácií by mala dosiahnuť až tých 60 km za hodinu. Tak ako ste mohli vidieť, tak napriek tomu, že podľa aplikácie má zvládnuť elektrokolobežka až 60 km za hodinu, tak ten 1000W výkon na to úplne nestačí. Každopádne dosiahli sme 45 km alebo 44 km podľa GPS tachometra a podľa elektrokolobežky to bolo okolo 48 km za hodinu. Takže na bežné používanie do premávky, respektíve na jazdu po bežných cestách, to je, si myslím, veľmi výhodné číslo. To bola naša recenzia elektrokolobežky Lamax E-Racer SC50. Ako ste vedeli, tak elektrokolobežka ponúka relatívne dynamickú jazdu vďaka 1000W motoru a prevádzkovému napätiu 60 V. Elektrokolobežka je spoľahlivá, odolná, zvládne nejaký miernejší terén. Každopádne nezradí vás ani v meste, ani na dobre upravených povrchoch. Vďaka tempomatu sú s ňou komfortné aj nejaké dlhšie trasy a tak ďalej. Takže pokiaľ sa vám naša recenzia páčila, oceníme, ak dáte nášmu videu like, ak začnete náš kanál odoberať, no a nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby vám ďalšie produkty už neunikli. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalších produktoch.